V areáli závodu skupiny Velux v Malých Bieliciach pribudli za ostatný pol rok dva nové objekty, a to skladovacia a výrobná hala. Za ich výstavbou je výrazné zväčšenie objemu výroby. Tento projekt je dlhodobo plánovaný a je súčasťou reorganizácie celej európskej siete a celého európskeho dodavateľského reťazca medzi závodmi Velux. Do sveta výroby boli haly uvedené 9. septembra. Slávnostného otvorenia sa zúčastnil výkonný riaditeľ skupiny Velux Jorgen Tang Jensen a dorazil aj predseda vlády Robert Fico. Netajil sa tým, že návštevy regiónu Hornej Nitry ho vždy milo prekvapia. Vedel som, že v Partizánskom je Velux, ale ma prekvapila rozľahlosť tohto areálu. A nakoniec je samotná investícia, ktorú dnes otvárame, len potvrdzuje, že ide o podnik, ktorý je jedným z najväčších zamestnávateľov v tomto regióne. A práve téma prijímania nových zamestnancov bola v súvislosti s otváraním výrobnej haly kľúčová pre pozvaných hostí. Medzi nimi nechýbali starostovia okolitých obcí i primátor Jozef Božik. Mesto Partizánske je vždy nadšené tým, keď vzniká čo len jedno pracovné miesto. Je to práve v čase, kedy aj globálna ekonomika sa akýmsi spôsobom zviecha z toho problému krízy, ktorý bol celosvetový. Dôležité je, že v meste a regióne Partizánske pribúdajú nové pracovné miesta ako o firme Velux, tak aj ďalších v rámci mesta a regiónu. Nová výrobná hala je predpokladom pre rozšírenie výrobného portfólia spoločnosti. Kompetencie závodu sa rozrastú vďaka zavedeniu výroby kovových komponentov do strešných okien. Máme to rozplánované do konca roka s tým, že gro strojov by malo byť spustených do prevádzky. Posledná linka nabieha v januári a februári budúceho roku. V súčasnosti pracuje v závode 435 ľudí. Nové zamestnanie by tu malo nájsť ďalších 80 pracovníkov. Vytvorili sme pracovné miesta robotnícke, to znamená priamo na montážnych linkách. Takisto máme vytvorené pracovné miesta súvisiace s profesiou kvalitára, logistika alebo udržbára. A takisto sme vytvorili pracovné miesta, ktoré sú v súvislosti s technológiami, to znamená procesný inžiniering. Partizánčanom je dobre známe, že spoločnosť sa všeobecne zaoberá výrobou strešných okien, svetlíkov, strešných výlezov a svetlovodov. Potvrdením jej dôležitého postavenia na trhu je fakt, že do vybudovania nových objektov investovala dánska materská firma viac než 6 miliónov eur.